celej tejto skorumpovanej vlády. Veľmi pekne ďakujem, že ste dnes prišli a verím, že spoločne dokážeme to, že Slovensko sa za krátky čas zmení na slušnú a prosperujúcu krajinu, kde bude radosť žiť. Ďakujem. Ľudia, ktorí hovoria o tom, že sú sociálni demokrati, ja to vôbec nebudem opakovať, pretože sme na námestí a sú tu deti. Nebudem hovoriť o kompe za 50 miliónov. Nebudem hovoriť o všetkých tých darčekoch, čo si medzi sebou dávajú. Nebudem hovoriť o tých večierkoch, čo oni absolvujú, o tých vínach, ktoré pijú. Poviem len toľko, ako ste tu vymysleli vy na tej ľavej strane a povedali ste, že to je hanba. Je to presne, je to najväčšia hanba, aká môže byť. Je to hanba nás všetkých. Keď povie Andrej Danko, že bol v Rumunsku, že mal tam nejaké skúsenosti, že sa bol pozrieť o tom, ako oni riešia svoju justíciu, tak nech priťahne aj tú prokurátorku, ktorá zavrela pol vlády. Pretože prvé, čo by spravil človek, ktorý ešte má trošku tej profesnej hrdosti a volá sa prokurátor, tak by zmiesol na nejakú obžalobu. My sme v Martine, toto je mesto, ktoré by som robil v divadle. Mesto, kde mám kvantum kolegov z divadla. Mesto, kde to dopadlo tak, že vlastne tu je starosta človek, ktorý skočil z mosta do siete a tá sieť ho vyhodila naspäť do mosta. Čo je teda akrobatický výkon, ale nech sa páči. Ale ja sem zavolám teraz konečne niekoho ďaleko temperamentnejšie ako som ja. Je to jeden zo štyroch zakladateľ Oľano a volá sa pán Fecko. Dobrý deň, Martinčania. Ja som ešte Martin Fecko, takže som váš. Hoci som z Prešova a musím povedať jedno. Keby bola politika o tom, či pôjdeme na pivo, alebo na pol deci, alebo do cukrárne, a či budeme zajtra alebo posledná domov, kašlem na ňu. Ale keď dneska nájdeme v parlamente 76 expertov, ktorí povedia, že zo zákona zrušia mesto Martin, tak ho zrušia. A sa môžete postaviť na hlavu všetci. A toto je, že tam sa tvoria zákony. A tam musia byť tu ľudí, ktorí vieme nájsť statočných, poctivých, nie strany. My obyčajní hovoríme, že musia tam byť ľudia. A pokiaľ tam bude človek, ktorý je naučený, že v malom nepokradne, nepokradne ani vo veľkom. Keď naučený v malom kradnúť, rozkradne to aj tam. Musím vám povedať, že keby niekto ho povedal v roku 2009, lebo vtedy sa začalo lámať, že o dva roky nebude v parlamente Mečiar a Slota, poviem, haraši, neni možné. A stalo sa. Nastúpili sme tam sa za obyčajný a v roku 2012 nemali ani jedného, ani druhého. Ostáva ešte jeden, takže dúfam, že to spolu zvládneme. A musím povedať jedno, že oni sa neboja ani Matoviča, ani Sulíka, ani možno nejakého Fecka. Oni sa boja vás, más, lebo je to o vás. A preto som rád, že vy tiež pridávate ďalšiu hrivnu počtu ľudí, ktorí sa zúčastňujú týchto protestov a chcem veriť, že spolu to zvládneme. Musím povedať ešte jedno, že každá doba je v niečom svojská. Viete, v čom je táto naša doba, ktorú žijeme, rok 2016, respektíve od revolúcií? Viete, v čom je svojská? Predstavte si, že od 1.1.1993 má Slovák konečne list vlastníctva na svoju krajinu. Ešte raz máme list vlastníctva na svoju krajinu, to sme tu ešte nemali. Mohli sme byť 1000 rokov pomaďarčení? Nie sme. 60 rokov počeštení? Nie sme. Slovák je tu. A my si nevieme sami vládať, že sme sa mali dobre. To je čo za blúd. Takže ľudia Boží, poďme do toho a ukážeme im, že vieme postaviť do parlamentu poctivých ľudí statočných, ktorí neprídu k Válovu, ale politik by má prislúžiť, opakujem ešte raz, slúžiť. Keď to nechápu, tak nemajú tam čo robiť. A musím vám ešte povedať jedno. Aj vy budete pre tú postavenú otázku. Aj mňa sa už pýtajú moje deti. Otec, mama, babka, detko. Keď sa raz vás opýtajú, čo si urobil preto, aby som mohol na Slovensku založiť rodinu, pracovať a ďalšiu generáciu vychovať tu? Čo si preto urobil? Nešiel si ani voliť? Lebo iba 60% nás chodí voliť, že? Keby to bolo 90, tam by bola tá preváha, že kto vlastne tu chce, alebo čo tu vlastne chceme. Nebol si ani na protestoch, keď bolo treba sa postaviť zlu, to je sa tu šíri.
tak potom čo chceme, ako to vlastne bude potom vyzerať. Mali sme tu už veľa vlád, že? Teraz máme 7. volebné obdobie, čo nám to nasľubovali? Pán Mečiar, Svajčiarsko za 5 rokov, že? Pán Zurinda, čo? Dvojnásobné platy, že? Super, máme ich. Kto berie priemernú mzdu? 890 eur. Koľký beriete takúto mzdu, sa pýtam, ja obyčajný človek z Prešova. Hanba. Ja hovorím, že nemá byť tento ukazovateľ Bernovincov. Bernovincom mzdy na Slovensku má byť, akú mzdu beje najväčší počet občanov na Slovensku. A dostali sme sa k taxe 300, 400, 500 eur. A to je pravda o Slovensku. Takže vážení, toto je to klamstvo, kde sa tu bublinkuje, že akými sme tu super a ľudia obyčajní nemajú šancu a žijú z dňa na deň. Preto chcem veriť, že aj týmto našim protestom ukážeme červenú a ešte pokračujem. Mali sme tu ešte pána, súčasného pána Fica. Čo slúbil, kedy mali byť na východ tie diaľnice? V ktorom to roku? 2010. Kde sme? 16. ma ešte aj nedohľadím, 2020 to bude. Akože on to slúbil, že odškodní nebankové subjekty, poškodených občanov. 2006. Na základe čoho on vlastne vládol? Toho, že mu títo ľudia dali hlasy. A vládol pán Fico v roku 2006. Slúbil, nesplnil. Takže vážení, ja dávam červenú kartu a chcem veriť, že takisto aj vy a hovorím odstúpiť, odstúpiť, odstúpiť. Prejazdil som celý svet, ale toto je naozaj krásna krajina. A pre mňa je sviatok to, že sa aj ľudia pomaly v tejto krajine začínajú zobudzať. Že prestávajú byť rozospatí a majú svoju hrdosť. Že sa pozrú ráno do zrkadla a povedia si, tak toto už nie. To je aj, svedkovia sú deti, že tu máte so sebou. Pretože pre nich to je veľká škola demokracie. To, že vlastne, že ste sa odvážili teraz si dať tie trička na seba. Kedysi by si to človek držal pod 20 kabátmi. Ešte by nevyšiel z pivnice. Ešte by poprosil 7 susedov, že nech mu povedal, že nech dosvedča, že bol inde. Teraz to máte na sebe, pretože všetci cítime, že prichádza čas zmeny. A dúfajme, že podľa čínskeho kalendára tento rok bude rokom padnutého Fica. Na Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Na Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo, ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ďakujeme vám všetkým. Ďakujeme celému Slovensku. Ďakujeme všetkým rečníkom, všetkým tým, čo ste prežili s nami celú túto reťaz. Ďakujeme, sme s vami, buďte s nami.